Vítajte pri dnešnom videu. V dnešnom videu, ako ste už mohli z názvu všimnúť, sa budeme rozprávať o komplimentoch a o tom, ako ich správne prijať. Komplimenty sú podľa mňa veľmi zaujímavá vec, pretože aj napriek tomu, že sa s nimi stretávame celý svoj život, či už sme veľa komplimentov dostali alebo rozdali, tak s nimi stále niekedy môžeme mať problém. Možno sa vám už niekedy stalo, že vás niekto pochválil, dal vám nejaký kompliment a vy ste nevedeli, čo povedať, nevedeli ste proste, ako zareagovať. Neviem ako vám, ale minimálne mne sa to stávalo hrozne veľakrát, keď som bol menší, keď som sa viac hanbil, keď som nevedel tak dobre komunikovať s ľuďmi. Nie, že by som teraz vedel, ale mali ste ma vidieť kedysi dávnejšie. To bolo... Tak poďme na to. Samozrejme, určite záleží aj na tom, od koho ten kompliment dostanete. Ak vás pochváli váš najlepší kamarát, s ktorým si veľmi dobre rozumiete, tak vám vôbec nebude robiť problém poďakovať alebo hocičo odpovedať a nejak sa na tým ani nezamyslíte. Iné to však je, keď vás pochváli niekto cudzí, alebo ak aj známy človek, tak v nejakej vyššej pozícii, povedzme v škole učiteľ, alebo v práci nejaký nadriadený šéf, alebo dôležitejší kolega. Alebo nedaj Bože, ak niekto, kto sa vám páči, o koho máte záujem. Vtedy ľudia zlyhávajú asi najviac a keď im niekto dá nejaký kompliment, tak sa zakokcú, alebo sa začervenajú a proste nevedia, ako reagovať, nevedia, čo povedať. Treba si uvedomiť, že dať kompliment je oveľa, oveľa ťažšie, ako ho dostať, teda aspoň väčšinu času. Či už to je váš šéf, váš profesor v škole, alebo niekto, na kom vám záleží, tak pravdepodobne rozmýšľa nad tým, ako vás pochváliť, ako ten kompliment vám povie a určite si to vyskúšal aspoň teda na nečisto v hlave viackrát a snažil sa, aby to vyznelo čo najlepšie, aby sa tiež aj on nestrápnil a musíte si uvedomiť, že to pre ňo bolo také trošku vystúpenie z komfortnej zóny. Spomeňte si, ako ste naposledy dali kompliment niekomu vy. Spomeňte si, ako ste sa pri tom cítili, možno ste sa hanbili, možno ste nevedeli, ako začať, alebo ste sa bali, že ten druhý človek proste dobre nepríjme. A na to si spomeňte, keď budete na budúce od niekoho dostávať kompliment vy. Asi najväčšia chyba, ktorú robíme, keď dostaneme kompliment, je, že začneme protirečiť tomu druhému a ten kompliment začneme tak nejak odmietať. To je posledná vec, ktorú chce ten človek počuť. Ak vám kompliment dá, tak by bol najradšej, ak by ste ho proste prijali, pretože nikoho, ale to vám vravím, nikoho nebaví hádať sa s tým druhým človekom a nikoho nebaví ho presviečať. Niekedy sa stane, že pochybujeme o tom, či ten kompliment myslí ten druhý človek vážne, či to nebola iba nejaká ironická poznámka, nejaký sarkazmus. A najlepšia vec, ktorú vtedy môžete spraviť, je, že budete predpokladať, že každý kompliment bol myslený úprimne a zo srdca a budete proste odpovedať, ako keby to myslel ten človek vážne, aj keď nebude. Možno natrafíte na niekoho, kto si z vás chcel spraviť srandu, kto vás akože pochválil, že ja neviem, vyzeráš super, alebo tá prezentácia bola super, tak proste normálne poďakujte a ak chcel byť aj vtipný potom, tak ste ho viac menej odstavili, už nemá čo povedať. Ako som už povedal, to najlepšie, čo môžete urobiť, keď vám niekto dá kompliment, je, že poďakujete. To, že poďakujete teraz neznamená, že to beriete ako samozrejmosť, alebo že s tým človekom súhlasíte, alebo že si nejak ste si vypýtali tú pochvalu. Dokáže to iba to, že si ceníte, čo povedal ten človek, že si ceníte jeho námahu, že vystúpil z tej svojej komfortnej zóny, že vám povedal niečo pekné a že vás chcel pochváliť. To je úplne všetko, to najviac stačí. Rovnako ako nie je slušné odmietnúť nejaký dar, tak podľa mňa nie je slušné ani odmietnúť kompliment alebo ho nejako nesprávne prijať. Veľakrát obyčajné ďakujem, moc si to vážim alebo ďakujem, veľa to pre mňa znamená, úplne stačí. A samozrejme, ak chcete, tak môžete ten kompliment opätovať, povedať mu niečo naspäť, povedzme aj tvoja prezentácia sa mi páčila, bolo to super, alebo hoci čo iné, proste nájdite nejaký kompliment a dajte ho naspäť. Bude to oveľa lepšie, ako by ste mali koktať a hádať sa, že nie, nemáš pravdu, to nebolo dobre vôbec, nie. Proste poďakujte, ak chcete kompliment, vráťte naspäť a tam to končí. Takže 4 veci, ktoré si podľa mňa môžete zapamätať z tohto videa. Tá prvá vec je, že vždy odpovedajte tak, ako keby bol ten kompliment myslený úprimne a zo srdca, aj keď nebude. Druhá vec je, aby ste nikdy neodmietali ten kompliment, aby ste sa nikdy s tým človekom nezačali hádať, aby ste ho nezačali presviečať o tom, že nemá pravdu a že to není až také dobré a podobne. Tretia vec je, že obyčajne ďakujem úplne stačí. No a štvrtá vec je, že by ste nemali zabúdať kompliment opätovať. Nemusí to byť zrovna v ten moment, keď ste kompliment dostali, stačí neskôr, môže to byť o niečom úplne inom. Proste pamätajte na to, že niekto vám kompliment dal a bude milé, ak ho vrátite naspäť a budete s tým proste budovať lepšie vzťahy,
či už v práci, v škole, alebo hociaké iné medziľudské proste. Takže toto bude z tohto videa všetko. Ak sa vám video páčilo, tak ho pošlite niekomu, kto sa s vami stále háda, keď ho pochválite. A ak ešte nemáte, tak môžete dať odber, pretože ako ste si všimli, možno sa mi už konečne darí vydávať videá pravidelne, respektíve pravidelnejšie než kedysi. A ak o ne nechcete prísť, tak najlepšia vec, čo môžete spraviť, je proste dať odber. Takže vám ešte raz ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu.